Dovolte, aby som privítala všetkých štartujúcich a z usporiadateľov pani primátorku inžinierku Lenku Balkovičovú. Za usporiadateľov SPŠ Dopravná pani zástupkyňu inžinierku Pospíšilovú. Za špeciálnu školu, ktorá je tu tiež usporiadateľ a vlastne doma, pán riaditeľ. Pán riaditeľ Iločko. Doktor Iločko. A za atletický klub Danica som tu ja Sokolíková, hej. Aby to išlo rýchlo, tak dáme slovo len pani primátorke. A hneď po skončení jeho prihovoru sa vám prihovorí hlavný rozhodca inžinier Grula. Potom rozhodcovia sú tu inžinier Gombár, inžinierka Národová, inžinier Koreň. A pani Patáčová. Prajem vám osobne, aby ste absolvovali trať férovo a zdraví a radosťou. Prosím, pani primátorko, o pár slov. Ja ďakujem. Prajem vám všetkým krásny deň. Dneska máte úplne výnimočné počasie. 16 stupňov mi ukazovalo v aute, takže máte perfektný predpoklad na to, aby ste boli všetci úspešní a všetci zvíťazili. Ja vám prajem, aby ste si to užili, aby sa vám bežalo dobre, aby ste mali dobrý pocit, keď skončíte, a všetkým víťazom vopred už gratulujem. Ďakujem pani primátorke, slovo má hlavný rozhodca. Ďakujem pekne, zdravím všetkých športovcov a ja len pár technických pripomienok, ako sa bude štartovať podľa kategórií. Prvý pôjdu žiaci, hneď po úvodných prejavoch. Potom budú nasledovať žiačky. Ako tretí pôjdu dorastenci. Za nimi dorastenky plus ženy v kategórii spolu. Potom pôjdu veteráni a na záver muži. Vyhlasovať výsledky sa budú priebežne po každej kategórii. Tak to zhruba stačí. Ja vám chcem ešte povedať, že po dobehnutí každý, kto odovzdá číslo, tam, kde je tá barná kanvica pre čaj, môže si zobrať čaju, koľko chce sa napiť, a kto odovzdá číslo, dostane ešte aj malý darček z našich mliekární z Voleských, ktorí nám to tiež trošku zasponzorovali aj z Alfa Piva. Áno, čiže za každé číslo odovzdané dostanete sladkú odmenu. A pretekárky, pozor. Behu raz nazdar. Rozchod a na štart idú žiaci.